No, pán tréner, ako by ste zápas? Tak prehra sa vždy ťažko hodnotí, ale musím priznať, že je to naše úvodné stretnutie tejto sezóny a naozaj musím takisto priznať veľmi dobrý výkon švajčiarskeho týmu, ktorý nás či už v korčulovaní osobných súbojov a hlavne v premieňaní z presilových hier, pretože dostali sme 2 góly v presilovkách a jeden dokonca v našej presilové hry, takže dnes sme nezvládli tie štandardné situácie. Ten nástup bol dobrý, tie prvé 4 minúty, bola tam jedna presilovka, potom útlom a nás zdrtili až do konca zápasu, ne? Určite, musíme priznať čestne, že naozaj Švajčari boli dnes lepší. Švajčari už majú toto 5. stretnutie, možno prikladať aj trošku tomu, že sú rozhľadnejší od my. Pre nás je to naozaj prvé stretnutie po týždennom mikrocykle kondičnom, takže máme na čom robiť, aby sme chlapcov dostali do formy. Dá sa povedať, že niekto z nášho týmu vás potešil svojom výkonom? Určite brankár Naď, pretože ten jediný dnes splnil také tie naše prísnejšie kritéria. A niekto z Korčuliarov, tá dvojica Podsedlý, Matýs? Útok myslím si, že bol dnes najslabšia stránka nášho mužstva, pretože obrana bola preťažená, včetne brankára Naďa, a útok dnes sklamal tým, že naozaj sa nedokázal presadiť jak v presilovkách, tak v útočnej fáze. Dá sa tieto nedostatky z dnešného zápasu odstrániť do zajtrajšieho zápasu? Na to máme celý mesiac a pol do prípravy na Extraligu, aby sme to odstránili. Samozrejme sme v začiatku, tak ako minulý rok s 18-kou, prvý turnaj 30 gólov, čo bolo úplne katastrofické, ale o toho sme tu, aby sme tých chlapcov dali dohromady, vytvorili jeden nový, dobrý tím. Na zajtrajší zápas pomeníte aj nejaké formácie? Budete meniť ten... Určite, pretože práve v takýchto zápasoch sa tí chlapci prejavujú, aj keď je začiatok sezóny, určite nastúpime v inom zložení formácií, hlavne tých útočných.